Takže teraz vám ukážem, ako sa robí pravá arabská káva. Základ, ktorý budete potrebovať, je arabská káva s kardamónom. Táto je konkrétne Al-Kabani zo starého Damašku. So zháňaním budete mať asi trocha problém na Slovensku. Existujú dva spôsoby prípravy arabskej kávy. Jeden je turecký, kedy nasypete do džezvy kávu a prípadne cukor. Potom to zalejete studenou vodou a počkajte, kým zavrie. Teraz vám ukážeme arabský spôsob, kedy do teplej vody sypeme kávu. Primerane, čo je ťažké odhadnúť. Ale tak 2 lyžičky na šálku. Arabská káva takto krásne pení. Treba si dať pozor, aby nevykypela z džezvy. Dopredu sme si tam pridali trocha trstinového cukru kvôli chuti. Prevára sa zhruba 3-krát, potom by mala byť káva hotová. A najdôležitejšia vec je pri varení kávy dať si pozor, aby sa nerozutekala po šporáku, ako sa nám pravidelne stáva. Varenie kávy trvá troška dlhšie, teraz sme si predpripravili horúcu vodu, takže je to tak v skratke. Tak. Kávu máme hotovú, môžeme ju nechať sadnúť a potom sa môže nalievať. Takže existujú dva spôsoby prípravy kávy. Prvé teda, ako som spomínal, nasypeme kávu, cukor do džezvy, zalejeme studenou vodou a takto necháme variť. To je tzv. Turecký spôsob prípravy kávy. No a arabský spôsob je, že dáme vodu do džezvy, tu necháme zohriať, potom do nej prisypeme kávu, prípadne cukor a povaríme. V podstate iba na tom začiatku sa odlišujú, inak výsledný efekt je ten istý. Takže arabská káva.